Predstavujeme vám vystúženú podprsenku z radu Belvia od JML. Najnovšie vylepšenie celosvetovo úspešnej podprsenky Belvia, ktorej sa predalo viac ako 3 milióny kusov. Dizajn novej vystúženej podprsenky Belvia vám poskytne prirodzené nadvihnutie poprsia, želaný tvar a dokonalý komfort. Vyberateľné vypchávky majú viac ako 150 malých otvorov, ktoré vám vďaka inovatívnej prídušnej tkanine zaručia vzdušnosť a fantastický pocit pohodlia. Jej tajomstvo spočíva v hodvábne jemnom materiáli, ktorý si udrží elasticitu aj pri častom naťahovaní a praní. Mäkký materiál a ohybné výplne bez švíkov sa dokonale prispôsobia vašej postave a dodajú jej úžasný tvar. Vďaka širokým ramienkam a jemnej elastickej tkanine sa tlak bielizne rovnomerne rozloží. Ramienka spoľahlivo držia na pleciach, čo zaručí pri nosení maximálny komfort. Špeciálne navrhnutý spodný lém zamedzí vytvoreniu nežiaducich tukových vankúšikov. Keďže nemá kostice, nezostanú na tele žiadne zárezy. Nariasený pás v strede spevní a nadvihne poprsie a vytvorí tak dokonalý tvar. Vystúžená podprsenka Belvia bez švíkov optimálne kopíruje siluetu tela a pod oblečením je takmer neviditeľná, dokonca aj pod priliehavým oblečením. Navyše vypchávky v podprsenke bezpečne držia a tak poprsiu poskytnú lepšiu podporu a plnší tvar. Vyberte si z ponuky bielej, béžovej alebo čiernej farby a veľkosti S, M, L a XL. Vystúžená podprsenka Belvia je vhodná pre každú veľkosť a tvar a špeciálne navrhnutá tkanina pevne udrží vaše poprsie pri každom pohybe. Je taká pohodlná, že v nej dokonca môžete aj spávať, vhodná na každodenné nosenie a pranie v pračke. Svoj nový sexy vzhľad si zamilujete. Doprajte si želané pohodlí a vzhľad, o ktorom ste snívali vďaka vystúženej podprsenke Belvia. Kúpte a vyskúšajte si ju už dnes.